Vítam vás pri televíznych obrazovkách, milí diváci. Je mesiac máj, lásky čas, ale nie len to. Je aj deň matiek, ktorý je 8. mája. A pre túto príležitosť sme si pre vás s Milotkou pripravili jeden veľmi dobrý dezert. Milotka, prezraď aký. Všetkým maškrtníkom želám pekný deň. Ahoj Zuzka. Ahoj. No dnes nebudeme piecť, dnes budeme robiť, pripravovať si jeden úžasný, voňavý, jahodový dezert, ktorý zvládnu aj deti vo veku možno 6-7 rokov. Čo všetko na to budeme potrebovať? Budeme potrebovať jednu 33% šľahačkovú smotanu. Ďalej to bude kyslá smotana, tie potrebujeme 2 tekliky, čokoládu, ktorú si v mikrovlnke rozpustíme, voňavé jahody, kakaový prášok, vanilkový cukor a potrebujeme ešte trošku hnedého cukru. Teba, Zuzka, poprosím, aby si jahody zbavila týchto zelených častí a ja zatiaľ vyšľahám šľahačku do tuha. Tak poďme na to. Ja som si vyšľahala šľahačku s vanilkovým cukrom do tuha. Teraz pridáme kyslé smotany. A budeš miešame. Miešať len vareškou teraz už? Alebo... Ja by som to už iba vareškou jemne, lebo šľahačka je predsa... Nech to ostane také nadýchané. Tak, aby bola nadýchaná. A keďže sa blíži deň matiek, ty si mamina dvoch detí, rozkošných detí. Prekvapili ťa, alebo zvyknú ťa prekvapiť deti na deň matiek niečím, takým výnimočným? Takže tým, že moje deti sú ešte dosť malé, myslím, že nejak to nevnímajú, len v škole, čo vyrobia nejaké výrobky, tak tie donesú a dajú mi to. Ešte to nejak nevnímajú tým, že je to nejaký sviatok a musím mamičke niečo kúpiť alebo tak. Proste vyrobia v škole papierové pozdravy alebo srdiečka a tie... Vždy dostanem, každým rokom. Takže budeme asi už vrstviť. Nebudeme ešte vrstviť, Zuzka. My máme totiž to roztopenú čokoládu. Môžeme použiť bielu čokoládu, alebo tmavú čokoládu, mliečnú čokoládu. Každý, akú má rád. A časť krému dáme do takejto rozpustenej čokolády. Nie je tam nič iné, iba rozpustená, čistá čokoláda. Ale pozor, nedáme do horúcej čokolády, pretože by sme celý dezert pokazili. Dobre, takže časť krému preložíš dám. Preložíš do misky. Áno, preložím do misky. Najskôr dáme asi také 2 lyžičky. A postupne sa bude ten krém... Áno, jemnúčko, Zuzka, nech sa ti páči. Jemnúčko. Premiešaj. Jemnúčko. A ja ti budem dávať lyžičkami biely krém. A dáme ešte jednu, viacej nebudeme dávať. Naozaj, ako vidíš, je to veľmi jednoduché a kombinácia čokoláda, šľahačka a jahody je overená. A nikdy klasika, nič ktorá, nepokazí. Ktorou sa nikdy nič nepokazí. Teraz je už iba na fantázii každého, ako poháre bude vrstviť. Môžeme začať jahody, krém, alebo iba jahody a väčšiu vrstvu krému, ako kto má rád. Ono treba si aj na takýto dezert vždy vyberať poháre, kde vyniknú farby. Na dekoráciu budeme používať, nech sa ti páči, na dekoráciu budeme používať lístky medovky alebo mety. Medovka a meta to sú bylinky, ktoré používame na dekoráciu sladkých dezertov. Ja zvolím takú trošku inú techniku, ako si zvolila ty. Je to naozaj na fantázii každého. A hlavne tento recept je úžasný aj v tom, že počas celého roka môžeme pripravovať dezert na rôzne spôsoby. Jahody vymeníme za maliny, za marhule, broskyne, za lesné ovocie, čučoriedky. Kyslú smotanu môžeme zameniť za tvaroh. Ty už to máš pekne nadekorované, ale my si ukážeme ešte taký iný spôsob. Áno, sú to úplne jednoduché veci, s ktorými sa vieme vyhrať. Keď máme pripravený pohár,
Buď použijeme klasický kancelársky papier, ktorý vystrihneme na rôzne tvary. Zoberieme kakaový prášok. Páči sa. A poprosím ťa ešte... Cesitko. Cesitko. A to vyskúšame s lyžičkou. Dobre. Super. Tak. A nakoniec sladká bodka. Takéto zoberieme. Listočky medovky. Dáme navrch. Dáme navrch. Môžeme dať ešte jahodou. Tak. A dezert je hotový. Všetkým mamám. Všetkým starým mamám, ale aj krsným mamám, prajeme krásny deň matiek.